Prázdniny môžu deti tráviť aj v Tatranskej galérii. Aj tento rok prebieha v priestoroch bývalej elektrárne denný tábor pre malých umelcov. Inšpirujú sa aktuálnou výstavou. Poďte sa s nami pozrieť, ako sa bavia umením. Tatranskú galériu v lete navštevujú nielen turisti. Svoj priestor na tvorenie si tu našli aj deti. Aktuálne prebieha už druhý turnus denného tábora pre malých umelcov. No, hráme sa dosť na umelcov. Ráno sme hrali nejaké hry, potom sme išli tam. Robili sme hociaké veci. Teraz ma strašne baví. Najviac z toho asi maľovanie. Som tu druhýkrát. Chodím tu na tábor. Mám rád kreslenie a maľovanie. Deti si vytvárajú svoje umelecké diela, inšpirované svetoznámymi umelcami. Zamestnáva ich tvorivá práca. Tento tábor je zameraný na rôzne techniky a je taktiež prepojený s aktuálnou interaktívnou výstavou, ktorá je zameraná na izmy, či je to už surrealizmus, impresionizmus, tie najznámejšie smery. Napríklad táto ma baví, lebo je tu také, sú tu také zábavné veci. Také skladanie a také napríklad hmat a také veci. Tábor navštevujú dokonca aj deti, ktoré sú na prázdninách, spoznávajú umenie, ale aj Tatranskú galériu. Som z Nemecka, ale môj dedo sa tu učil malovať v tej galérii. To je dobrá vec, že som tu, lebo sa veľa učím od toho a tak. Keď sa deti nasýtia umením, vyrážajú na výlety. Počas nasledujúcich dní navštívia Ľubovňanský hrad a zavítajú aj do Tatier. No farbičky budú mať taktiež so sebou. Deti budú robiť land art a taktiež budú vlastne kresliť prírodu, okolie, čo vlastne uvidia takými svojimi očami. Denný tábor v Tatranskej galérii podporuje detskú fantáziu a rozvíja aj vzťah k umeniu a tiež galériám, kde sa deti neskôr vracajú. Aj v takýchto inštitúciách môžu nájsť zábavu.